Tieto virálne brownie balls podľa receptu od Elle Gibson sú teraz obrovským hitom a určite ste ich už všade videli a tak som si povedala, že si ich spolu musíme pripraviť. Ak si ich ešte nemala, tak toto ber ako znamenie vyskúšať ich, pretože sú naozaj vynikajúce. Na začiatok potrebuješ ďatle, z ktorých odstrániš kôstky a zaleješ ich horúcou vodou. Následne ich necháš pár minút zmeknúť a potom si ich rozmixuješ na jemnú pastu, do ktorej ešte vmixuješ rastlinné mlieko. Ja som použila mandlové, ale môžeš pokojne použiť aj aké len chceš. No a potom do zmesi v miske už iba postupne primiešavaš kakao, pomleté ovsené vločky alebo mandle a proteín. Ja som použila tento bezlaktózový. No a na záver pridáš ešte ľubovoľné orechové maslo alebo napríklad tahíny a sol a pripravíš si takúto zmes, z ktorej si vytvaruješ guličky. Je dobre mať namočené ruky, keď budeš tvarovať tie guličky, aby sa ti cesto moc nelepilo na ruky a dáš ich potom už iba na chvíľočku do chladničky a zatiaľ si roztopíš horkú čokoládu a môžeš do nej pridať aj trošku kokosového oleja, pretože sa ti potom s ňou bude jednoduchšie pracovať. Guličky pokrieš čokoládou a na záver ozdobíš buď liofilizovanými jahodami alebo napríklad kokosom a dáš ich už iba stuhnúť do chladničky a máš pripravený tento dokonalý snack.